Takže ahojte. Rozhodla som sa aj ja zapojiť do výzvy, ktorá už ide na internete niekoľko dní. Volá sa to No Milk Challenge alebo bezmliečna výzva. Treba vypiť pol litra rastlinného mlieka za čo najkratšiu dobu na X. To, že to dám ako pani, to uvidíte za chvíľu sami. Ale poďme si k tomu najskôr niečo povedať. Prečo vlastne toto celé vzniklo? Veľa ľudí žije v tom nejakej domnienke, že krava produkuje mlieko len tak. Proste je to krava, má mlieko. Nie je to celkom tak. Krava na to, aby mala mlieko, teda ako každý iný cicavec na tejto planete, potrebuje byť oplodnená a teda mať mladé teliatko. V tomto mliečnom priemysle to ide asi zhruba tak, že tá krava je oplodnená umelo, na silu, a keď to teliatko privedie na svet, tak je samozrejme hneď odobrané, aby to mlieko nespotrebovalo ono. A kráva je následne dojená a dojená niekoľkokrát denne. A keď začne tá produkcia klesať, tak sa zase celý ten kolobek opakuje. Zase sa oplodní, zase má teliatko, ktoré jej vezmú a zase sa začne dojiť a tak ďalej. A takto kráva dokáže žiť tak maximálne 5 rokov, 4 až 5 rokov. A inak sa krávy bežne dožívajú zhruba takých 20 rokov. No, my ako ľudia máme dostupných toľko možností, že ja osobne nevidím nejaký dôvod, prečo by sme mali konzumovať mlieko, materské mlieko iného tvora. Nedáva to žiaden zmysel. Je dostupných toľko mliek, už aj kupovaných, orechové mlieka, obilné mlieka. Proste, že nepotrebujeme takýmto spôsobom nejak ubližovať iným živým bytostiam, a to, že to má veľký dopad aj na životné prostredie, je ešte ďalšia vec, o tom potom. Dnes v obchode si môžete kúpiť, pozrite sa, ja tu mám napríklad mandlovo-rýžové alebo kokosovo-rýžové, čiže nie je to len sojové mlieko, ako si každý myslí, a sojové mlieko, fuj, soja, alebo čo. Proste existujú už mlieka z kešu orieškov, mlieka z lieskových orieškov, rýžové mlieko, špaldové mlieko, ovsené mlieko, makové mlieko. Sú veľmi zdravé, pokiaľ si ich teda vyrobíte doma, tak je to aj veľmi lacná záležitosť a je to veľmi jednoduché. Takže čo sa týka tejto konzumácie, myslím si, že keď máme možnosť, mali by sme sa zamyslieť nad tým, či naozaj je nutné pokračovať takýmto spôsobom so živočíšnym priemyslom a mliečnym priemyslom. Takže toto mlieko som už inak ochutnala. Merala som si to kuchynskou odmerkou, to niekde tu, zhruba pol litra. Toto mlieko má takú sladučkú chuť. Väčšinou tie kupované mlieka sú aj obohatené o minerály a rôzne vitamíny. Je to dobré do kávy, do koláčov, do kaše, do rôznych iných jedál. Takže ideme na to. 3, 4. Stopnite to, lebo ja som to nemala ako stopovať. Podľa mňa to je tak 3 sekundy a niečo. Dobre. A aby sa táto výzva rozšírila ďalej a aby sa do povedomia ľudí, viac a viac ľudí dostalo niečo málo o tom mliečnom priemysle a o tých možnostiach, ktoré máme, vyzývam ďalších 3. A to je Denisa Janešíková, Samoforus a Dominik Ďurana. Idete na to, chcem vidieť vaše videá.